A pozor, každý tým má svoju telesa. Neváhajte a dohľadajte si exkluzívne slnečné bývanie v krásnom prostredí www.slnečnaterasa.sk. Stavebniny Hrnko a ich neopakovateľná ponuka pre stavebnú sezónu 2012 sú tu. V širokej ponuke produktov vám ponúka značkové komínové systémy Šídl, stavebnú chémiu značky Morexin, fasády a farby značky BASF, bohatý sortiment stavebného materiálu a mnoho kvalitných produktov. Príďte a presvedčte sa, že kvalita je u nás za rozumnú cenu. Stavebniny Hrnko, Bratislavská ulica, Žilina. www.stavebninyhrnko.sk.